kroky. To je pravidlo, ktoré porušujú dievčatá niekedy, keď nedokážu zvládnuť svoj pohyb loptou a predovšetkým koordináciu s nohami. Samozrejme, že by sme si to mohli pozrieť aj z opakovaného záberu, ale nie je to až tak dôležité. Pre nás je dôležité to, že domáce basketbalistky na začiatku tej druhej štvrtiny vyhrávajú 19-13. A to, čo som predpokladal, sa začína pomaly naplňať. Bol by som veľmi rád. Nie kvôli tomu, že som kamarát s Natáliou Hejkovou a bol by som taký škodoradostný, že by som jej nedopriel víťazstvo v tomto zápase. Pre USK Praha je tento zápas mimoriadne dôležitý. Už sme rozprávali o tom, Olga, moja kolegyňa, spomínala, ako to vôbec vyzerá v tej priebežnej tabulke a okrem toho, že Jekaterinburg, Kursk a zrejme aj Galatasaray by to mohli mať celkom vo vrecku, tak je to všetko ešte otvorené, pretože Wisla Krakov má zatiaľ 4-6, Galatasaray 4-6, ale aj USK má 4, ale 5. To znamená, po dnešnom zápase, keby náhodou vysokoškoláčky vyhrali, to ale nehrozí zatiaľ, pretože po perfektnom prieniku Lenghornová dáva kôž. Pozrieme sa ešte raz. Tu sa môže vychutnať. Otvorený priestor. Bolo to veľmi náročné, ale Lenghornová to zvládla. Inak osobne si myslím, že domáca ofenzíva bola fantastická v tomto prípade. Na opačnej strane hostujúce hráčky nedokázali uzavrieť ten priestor. Škoda. Na opačnej strane mohli pribudnúť dvoma bodmi. Ja si pripíšem. Robinsonová. 4 body. Ľudská Žírková. Cerka ju tu sleduje v hľadisku. Bérová fantasticky. Ešte treba doskakovať nič. Treba sa vrácať rýchle. No, aby som to dokončil. Takže v dnešnom prípade, ak by náhodou boli USK Praha úspešné, tak by sa dostali do situácie, že budú mať 5 víťazstiev a 5 prehier a tým pádom sú minimálne na tretej priečke v skupine A a tým pádom by boli akože na tej postupovej priečke, aby sme to tak zobrali. Ale dnešný zápas ešte zďaleka nie je ukončený. 8 minút a 2 sekundy pred koncom prvého polčasu je stav nerozhodný 21-21. Na chvíľočku vrátim k tej štatistike, ktorú som spomínal. Bohužiaľ, v tejto sezóne, aby som nevedal v tomto ročne, pretože ten ročník sa vždy prelína v jednotlivých rokoch 2014-2015. Nemali euroligové basketbalistky Good Angels také šťastie ako v tej uplynulej sezóne. Mali obrovskú konkurenciu Fenerbahče Istanbul, Jekaterinburg, Kursk, Galatasaray, Wisla Krakov, USK Praha, Montpellier a tak ďalej. Bolo to proste nad to, aby v tejto konštelácii dievčatá v tejto zostave takým spôsobom mohli konkurovať tejto neuveriteľne kvalitnej sile. Ale bohužiaľ, pred začiatkom tohto zápasu som sa rozprával aj s Danom Jendrichovským, aj s niektorými manažermi, ktorí zabezpečujú chod tohto klubu. A čo je najdôležitejšie, som im povedal jednu vec. Ja samozrejme nie som ten tútor, alebo nie som ten, ktorý by im mal dávať také rady, ale najdôležitejšie pre takýto klub a pre slovenský klub je to vôbec fungovanie v euroligovej súťaži.
Košice si splnili s najdôležitejšou možnou a s takouto, povedali som, s najvážnejšou cťou svoju účasť. Bohužiaľ nemáme minimálne ďalšie dva manšafty k tomu, aby sme mohli takým spôsobom konkurovať európskej konkurencii, ale treba povedať aj to, čo sme sa bavili, skutočne ako otvorene treba povedať, financie dnes rozhodujú a nebyť toho, že niektoré kluby podporujú niektorí individuálni finanční, povedal by som, sponzori, tak by možno niektoré kluby vôbec nefungovali. Boli sme svedkami toho, že aj euroligoví víťazi skončili v predchádzajúcich sezónach a tak treba sa poďakovať všetkým košickým funkcionárom, pretože zrejme už je to posledný euroligový zápas, ktorý my vysielame v euroligovej sezóne 2014-2015 a tým pádom ja aj z tohto dôvodu som v tejto situácii, keď je 6 minút, aj také sekundy pred koncom prvého polčasu ešte taký priestor, začal túto tému, pretože títo ľudia ako Dano Jendrikovský a všetci jeho kamaráti, treba im poďakovať. Treba sa skutočne týmto ľuďom pozrieť priamo do očí. Treba hľadať inšpiráciu v tom, aby títo ľudia mali aj v iných kluboch také podpory, aby sme my na Slovensku našli aj ostatné talenty, pretože slovenský ženský basketbal má svoju históriu a verme, že na Európskom šampionáte 2016 potvrdí svoje kvality aj tým, že bude jeho klubový basketbal na vyššej úrovni.